fašiangi sú odjak živa jedným z najkrajších a vari najbohatších zvykov. V minulosti k fašiangom na dedine neodmysliteľne patrili obchôdzky, sprievod masiek, zábavy, veselice, ako aj svadby či zakáľačky. Nezaobišli sa ani bez chodenia fašiangárov po domoch, a to od poslednej nedele pred Popolcovou stredou do utorka s následnými muzikami. Bolo treba zavinšovať gazdinej, vykrútiť dievky v dome, aby konope vysoké narástlo. Fašiangovú obchôdzku predvedie folklórna skupina Melenčár zo Soblahova, kde sa v júni v roku 2017 stretlo zo pár nadšených ľudí, ktorým učarila ľudová pieseň, tanec a vzťah k tradíciám. Rozhodli sa, že by mali zvyky zo Soblahova zachovať aj pre ďalšie generácie ich detí a vnúčat. No a s touto myšlienkou prichádzajú aj dnes spolu s umeleckou vedúcou Andrejkou Bielikovou, podporným tímom Silviou Ďuráčijovou či Martinom Sedláčkom, ako aj s vedúcim ľudovej hudby Milanom Krškom, no a samozrejme so všetkými ostatnými členmi folklórnej skupiny Melenčár z Soblahova. Spýtame, čo komore máte, to nám radi dáte. Gazdíčko volá kutú flašku, gazdína pošmátra na rubáči vevačku. A vyťahne voláky ten groš, keď ho nevyťahne, skočí na ňu vož. A za to sa vám odťačíme a všetkých vás tu vykrútime. Muzika, hej, jačme, jačme. Však je Božem. Ale ešte si ja. Kaďo, čas je tak ticho, však sú pašaky. Hraj! Pašaky, pašaky, pašakovi, vykazujú parenci naše ruky. Tancujú, tancujú, pačitne dajú, pojdeka, pojdeka, pravá. Končí. A preto všetky dievky, aj mladé gazdine, ktoré v tomto dome bývajú, nech prídu večer na muziku. Staré baby nemosá, ty nech sedia doma na ryti. No!
Ale aby tá muzika mohla byť. A páni muzikanti, na nej mali čo je zapiť. V komore dobre pohľadajte, v komíne pokúkajte, vevačku a budilári pošmátrajte, čo nájdete, nemeškajte a nám to na šable a do koša dajte. Za to sa vám odvďačíme a všetkých vás tu vykrútime. Vítajte. Dobrý. Sme radi, že ste nás ani tento rok neobešli, však gazdina už aj s dievkami vás už hrubé dlho vyzierali, že kde ste. Narobili šišek, fánek, pekne vás všetkých ponúknú a ja vyťahnem pod flašku. Čiže sme prišli. Nalejem vám, pekne sa vám. Ľudí, ľudí, nesadí, odnes túto. Čo vás tu je? Vám gábory to masti. Aby sa vám dobre spieva. Vyskacujte, aby vám veľké konope narostli. A vy, muzikanti, hrajte niečo pre konope. Prečo? Však vajca ti vysa jak hadice na hasičskej zbrojnici. Teba žiadna gazda nesce. Jak nesce? Nesce. A tuto naša Anička by sa ti nelúbila? Oj, velice sa mi nalúbi. Malá, vrtka, dobre. Varí, varí, dobre. Aj dobre, varí. Ale ideš, ty nesce. Len či ma ona bude sceť? Jaj, bude, nebude. To len ty pekne nehaj na mňa a na gazdinej. My to dohodneme, dám ti k nej vena, ze stodoly sena. Veno medzi dvermi a seno si môže zebrať aj pred dvermi. Dole! Gazda, verem. Plati, gazdina, daj ho. Dosť bol rečí, čo mne zahrajte, však sa mi namila a pekná zdáš. Však sa mi namila a pekná zdáš, či budeš tak, ak je celý dáš. Thank you.
raz za vaše pohostenie. Všetkého bolo dosť, ale už musíme ísť. Aj u susedov nás čakajú. Ale nezabudnite, u Drobenov je večer muzika. Príďte všetci. Folklórna skupina Melenčár zo Soblahova.